Tak tu máme miesto kontaktu čepele s medeným valčekom. Os čepele voči valčeku 30 stupňov. Sila, ktorá tam pôsobí, je 10 N. Označím. Teraz je tam sila pôsobiaca 30 N. Trošku preostrím, aj to bolo vidieť. Teraz tam pôsobí sila 50 N. No, trošku preostrím. No, budeme mať teraz dynamickú časť testu. Bude viac tých nárazov, takže tu bude takže dynamická časť skúšky, pád z výšky 5 cm, sila pôsobiaca na čepel alebo na to ostrie 10 N. Zaznačíme. Skúsime v tomto mieste ešte. Takže opakovanie 10 N z 5 cm. Ešte môžeme sú tam stopy a vyzerá, že je to krehký lom. Skúsime ešte raz. Dáme mu pokoj. Takže tretí a posledný krát 10 N z 5 cm. Tak v tomto mieste skúsim odrezať sparohu. Co tu poznačím? Tu máme paroch. No. V tomto mieste sa pokúsim spraviť jeden sek. Si ho označím. Nejaká vlnka tam je, ale to bude. No a kde si v týchto miestach okolo tej značky 30 sekúnd.
Je to niekoľko zúbkov. Tak tu máme miesto kontaktu statická časť skúšky 10 N, uhol, os čepele ku valčeku 30 stupňov. Keď to preostrujem, tam je to vidieť, že trošku prehlnuté. Tu máme druhý znak. No, počkajte, či som jeho... Druhý, tretí, dobre. Toto tu je miesto kontaktu. Sila pôsobiaca 30 N. Tu máme pôsobiacu silu 50 N. To bola statická časť skúšky a teraz by sme mali dostať, tu je prvý dynamický. A stále to vyzerá na krehký lom. To je prvé. Tu je druhá časť. Toto vyzerá na krehký lom. Ešte by mal byť jeden. Tu. Ten je ako keby dvojitý. Zrejme podskočila čepielka pri dopade. Lepšie povedané valček. Ja sa to pokúsim trošku nazmenšovať, aby to vošlo celé do... Tak, aby som to vedel zmerať presne. Teraz sa vrátim na ten... Tak, tento tu. A ešte posledný. Tu je. Jeden, dva, tri. Kde si? Aha, tu je to vidieť, také tmavé. To je rezanie do parohu. Jedenkrát. Takže takto nám vyzerá to ostré. Tu tie tmavé flaky, to sú nalepené zvyšky parohu. Dám to dole a skúsime v tomto mieste bol sek. Dobre hovorím? Áno. Sek do parohu. Nevidím žiadne poškodenie. To ako keby prehnuté, alebo čo si podobné, to je fixka. Tam není poškodenie žiadne. Ja si to odfotím tu na. A teraz tu na trošku ďalej. Bolo tých sekov trochu viac. Tu je to vidieť, ak je to tmavé, kde to dopadala čepel. To sú zvyšky parohu a tu máme prvé poškodenie. Takisto tu je krehký lom. Ďalšie.
Takže takto to vyzerá pri menšom zme. Tu sú nejaké zúbky. Tak tu máme pohľad z hora. V strede máme teraz miesto kontaktu, statická skúška 10 N. Je to ono. Takže naspäť. Takže tu máme miesto kontaktu 30 N. No, ja som to presunul, bez toho som to filmoval, takže toto máme miesto kontaktu 50 N statických. Tak. Tu máme dynamická časť skúšky 10 N z 5 cm. To bolo prvé. Tu je druhé. Ešte jedno by malo byť. Je vidieť, že v tom vnútri, že to sú vylomené kusy materiálu, takže je to krehký lov, nie je to plastická deformácia. No, by sme mali byť blízko miesta, kde sa rezalo do parohu. Ešte trošku. No, tam je to vidieť teraz na čepeli sú zvyšky parohu. Takže tu na nie sú žiadne poškodenia. To bolo rezanie parohu a teraz sa presunieme na miesto, kde bolo sekané do parohu jedenkrát. Ja to skúsim nazmenšovať a pozrieť sa, kde máme značky. No, tu by sme mali byť. No, tam dole je fixka, takže toto je to miesto. Maličké zvlnenie. Malé zvlnenie. Aj tu na trošku. Nič vážneho. No a skúsime nájsť teraz miesto, kde som 30 krát sekal do parohu. Tak, tu je prvá jama. No to sú ďalšie zuby, tu je ďalší zub. Aj tu sú ďalšie zuby. Zhodnotenie, záver, konkrétnejšie údaje, premerám to tie data z mikroskopu. Zatiaľ, aspoň podľa toho, čo som tu videl, nezdá sa, že by nejakým zásadným spôsobom to popustenie materiálu
zo 61, zo 62 Rockwella na tých 58,5, 59,5, že by nejakým zásadným spôsobom pomohlo, aby si tam nebol. Je tam stále krehký lom pri tom dopade, aj dynamická skúška, aj sekanie parohu. Ďakujem vám za pozornosť, pri ďalších videách dovidenia.